Bimbom ľudia, tu je Banan a vítam vás u nového videa a taktiež zo série Minecraft lomeno Annihilation, alebo, no nie Annihilation, ale Survival Games. A v tomto ako keby dieli aj série by som chcel hrať servery zo Survival a neviem aké len, ktoré nájdem. A hociaké, ale najviac by som hral asi z tohto. A ideme sa asi pozrieť na nejaký. Ak si môžete všimnúť, tak mám VIP, čiže si môžem dať hociaký kit a tak. A skúsime ísť ku modrým a uvidíme. Aha, dobre. Dodá Skype, ja nedám Skype. Takže to pozdravte do videa. Ale tých 10 sekúnd ma už tu niekedy aj naozaj štve. Potom túto sériu, alebo toto by som chcel zostrihať, alebo aspoň natočiť do nejakých 30-40 minút, alebo koľko uvidíme, koľko nám vyjde. A neviete prečo ideme rovno na redstone, keď mám ťažiť železo? Ja už neviem. Tu je menej ľudí. Ja sa trošku posuniem a mám novú klávesnicu. V jednom videu som to už spomínal, Sim 3. Časť asi 4. v 4. dieli, ale nechcel sa mi, trochu som sa ponáhľal natáčať, tak som nestihol ani unboxing. A keď nechcete nejaký unboxing, tak ja vám ho rád zrobím, alebo iba nejaký tutoriál k nemu, nie je to jedno, ale môžem vám ho zrobiť a dúfam, že tu aspoň niečo vidíte, no tu je trochu tma, viac. Aha, ja to nemôžem použiť. No nevadí. Štorčku chcem, dáme ju sem. Tak, ešte trošku aspoň vidno, aspoň tam vidíte. A nedelo sa, či tam niekto pozdravil. V domaskách budeme natáčať. Ľuboš, asi neviem. Dobre, každopádne v tomto dieli by som chcel ešte opýtať vás, či by som mohol hrať cez Skype aj s inými ľuďmi, či by ste to privítali, alebo nie, alebo by som mal hrať iba takto sám, alebo ako, a či to mám dobre, či mám dobrý zvuk a tak. Takže v tomto videu by som sa vás chcel spýtať, či mi všetko funguje, či vám niečo vadí na tom, ako to povedať, či vám na tých videách mojich niečo vadí, či by som mal niečo zlepšiť, alebo tak, či by som mal nejak zrozumiteľne vraviť, či by som mal viacej vraviť, či by som mal menej vraviť, aké mám hrať hry a tak. Ja som vravel už v nejakých videách, že ak by som chcel ja hrať nejaké hry, tak najprv si to stiahnem, alebo si pozriem video, potom si to stiahnem, ak ma to bude baviť, príde mi to také dobré na natáčanie a aj hratie, tak si to možno stiahneme a aj kúpime a budem na to natáčať. A môžem ešte natáčať teraz na Farming Simulator 2013, možno vás to bude baviť alebo nie, a teraz sa snažím trošku stiahnuť Eurotrack Simulator 2 a konečne dúfam, že to už nebude to demo, lebo ja som mal iba demo a neviete prečo stále ťažím iba toto. Nevadí, ja som stále stiahoval iba demo a toto už má nejaké veľké to už má cez 8 GB, ak sa nemýlim, dúfam, že nie. A myslím, že už by to mohlo byť aj normálne.
Ja si vždycky krompáč oenčatím aspoň na 21, 19, 18, 17, tak nejaký level, aby som mal aspoň tu 2 alebo 3. A keď ste miner, tak by som vám chcel povedať ešte ku týmto kitam. Prvý, čo viem o tých pár, tak to je iba, že tu je miner a scout. Miner, keď máte minera, tak dostávate 2 za hocičo, dostávate dvojnásobok. A trošku rýchlejšie ťažíte ako normálny. Potom za scouta, keď máte loot, tak sa môžete priťahovať. A za ostatné, to som ešte neskúmal, používam iba tieto dve. Keďže mám VIP, tak už mám trošku viacej coinov, tak už som si kúpil, dovolil som si kúpiť už aj minera, čiže ak mi skončí VIP, tak už môžeme hrať aj s týmto, lebo už budem mať aj minera. A pod minulým videom sa mi dať argumenty, ste vravili, že málo vravím, tak sa snažím trošku viacej, možno to aj počujete. A keďže ja takto trošku rýchlejšie vravím, tak možno sa vám zdá, že mám trošku horšiu výslovnosť. Takže sa aj trošku niekedy pomiem, možno na to majú aj iní youtuberi, to neviem. A každopádne jo, potom pôjdeme na stred, to je áno, a môžeme zrobiť nejaké strejny. Keďže ja neviem robiť strejny, tak by ste aj prosím vás mohli mi povedať, že ako sa to robia tie strejny. A ešte by som chcel, no ja si to ešte pozriem na nejakých videách, ale pozdravte, no tak mi dajte za žádosť. Ja, hojte, to malo byť asi ahojte, že? Ja si to myslím, ja, to čo je akože, čo? Ja, to čo sú? Nemci? Ja? Do you speak English? Zas po anglicky, aj karamba. Ja, puls, ja, modrý na stred, puls, ja. Ježiš, sa bude to diela séria. Ja si to nastavil časomieru na 35 minút. A tak. Takže, tak som zvedavý, koľko mi toto bude trvať. A ja hrám väčšinou iba takým na sporazie, ak na sporazie, takže to už nejdem hrať. Čiže ak nás porazia, takže toto skončí a uvidíme sa u ďalšieho videjka. A pôjdem ešte natáčať tento deň. Toto videjko by malo vyjsť asi v sobotu, čože po zajtra. Dneska je štvrtok večer a zajtra bude piatok, čiže dostávame vysvedčenia a asi mi to tak vyjde. Dobre, teraz si tu chvíľku poklikáme a počkáme na nejaký lepší level. Niekedy mi tu vyskočí aj 21, ten väčšinou dáva tam tu 3. A ja si to zakliknú, tak dnes to klopem. 13, 17, 9, 11, 18, 14, 13, 12, 11, dobre, tak dám už 18, 17, 13, 15, 12, 12, 15, 17. Šťastie 1, tak. To nemám rád, keď dostanem niekedy šťastie 1. Dobre, tak teraz ideme na leveliť na meč, čiže diamantový meč. Ja si enchantujem väčšinou diamantový meč na 30, lebo si myslím, že sa mi to trošku asi neoplatí, keď budem mať takýto meč, tak na 20 a potom asi 30. Je to príde také hlúpe. Zbytočne enchantujete dvakrát a zbytočne miniate level, čo by ste mohli využiť na loop, alebo na čo chcete. Prepačte, možno sa vám zdá, že som trošku zachrypnutý, je to pravda, preto aj nevychádzali dlhšie už videá, lebo som bol trošku nachladnutý.
a myslel som si, že by vám to mohlo trošku vadiť. Prepačte. Ale toto s tým sa nič nedá delať, ak by povedal Čech. A toto je, myslím, že z tohto týždňa asi môj najlepší hlas. Myslím si, že postupne sa mi to zlepšuje. A teraz sa mi... Možno to bude z tej telesnej, čo sme mali dneska. Ne. Sakra. Nevadí, nemal som síce veľa vecí už seba, ani dobrých, ale zas... Veľký level. Kde je ten zmrt? Ja ťa vidím. Ty schytáš jednu. No jo, no. Tak toto tu chodí, no. Je to krutá realita, krutá realita. No jo, no. Asi si ideme po nové veci. Joj bože. Lebo viete čo? Pôjdeme na nejakého. Pôjdeme na červený. Kde sú červení? Tam, opačná strana. Týmto smerom je kto? Zelený. Týmto smerom budú zelení a ja sa zabijem. A blív, aká flaneva nemám jedláhu, drž. Pink. Takže vidíte, pořád jsem šulej, dajte shodit, takže. Batman doletal, čo? Batman doletal. Jasne, že doletal Batman. Batman doletal, vole. Doletal. Devať. By cigan povedal. Devať. No ty si myslíš, no ja sám. Čau. Díky za krúm. Aspoň za niečo. Jasne, som ťa videl. Jasne, si taký... Ja už mám level 12. To som začal získať. To neviem. Nevadí. Dáme si, zrobíme si mečík. A keď nám 4 ostali... To je to. Dobre. Keď nám 4 ostali, tak si zrobíme gatky. Tak. A ideme stred. Ja už som tento deň už hral veľa Aniček. Čiže už som dosť vytočený. Áno, máte pravdu, vytočený. Lebo každý krát som prehrával a chýbalo mi iba 10 coinov. Do toho, aby som mal 10 000 a mohol som si kúpiť minera. Čiže ma to dosť vytáčalo. A hral som aj survival, hidden, nič mi nepomáhalo, vždycky som zomrel. Zelený, no poď sem, čo sa bojíš? No, čo? Mňa? Sa bojíš mňa? Čo? Mňa sa bojíš? Čo? Hej! Ubraňte to. Ubraňte to. Ubraňte to. Ubraňte to. Ubraňte to. Idte tam niekto. Prosím. Prosím. No máš 60.
dvojka, vždycky si takto idem, tak si pripravím a dvojku, tak palec na dvojku. A potom keď budem 3 a tak iba 2 to je hlavne celé rýchlo ničí. To chlapne párkrát a už je zničený. A poďte, ideme na vás, poďte. Vás hodím, teba zhodím, ty pôjdeš dole. Tak tiež. Poď sem. No poďte, ja sa vás nebojím, odkiaľ môže zeznúť, a to som si vyšľapčil. No poď sem, no čo si jak. No, vidíš. Teraz sa môžeme ísť ponovať veci. Aj, sakra. Viete čo, si zoberám skauta. A pôjdeme iba takto na nich. Toto si myslím, že pre začiatočníkov, ako som aj ja trošku, by to mohlo aj stačiť. A ja pôjdem, kto má Skype, ja nie, nedám. Ja naťažím takto železo a budem chodiť iba takto stále po nich. A nikto to ničil, takže pôjdeme najprv na červených. Áno, na červených myslím, áno, myslím správne. Lebo ty si ako prvý, my ako posledný. Predposledný. Pardon, predposledný sme, áno. A ja si iba skontrolujem stopky. Aha, ale odblokuj sa. Dobre, ešte nejakých 15 minútek, čo si myslím, že asi prehráte. A už som vám vravil, ako mám ja taktiku, čože je úplne hlupá. Úplne. Keď myslím úplne, tak myslím úplne hlupá, že trošku si zabudol. Scout. Dobre. Že keď skončím ako na Nexus, že ja už, akože ja, no končím. Bohužiaľ, ale končím natáčaním tohto videa. Áno, tak. A viete čo ešte? Môžete mi písať do komentárov, či by ste chceli, aby som natáčal aj s webkou. Co nebude asi moc najlepšia, ale bude to s webkou. Alebo nie. A počítam, že nikto nenapíše, takže nebudem zase čo mať. A teraz by som už malo by tam pridať už sa aj Facebooková stránka moja, ale to ešte asi chvíľu potrvá. Moc sa mi akože do toho nechce, Áno, vidíte, teraz keby som miner, tak mám ťažko mať. Mám 32 železa a mám iba 16 a mám 64. Tak. Aj karamba. Pôjdeme na červený, žltý má, kto ma zabil? Mňa zabil, kto mňa zabil? Červený, áno, lebo ja som šovaný, červený ma zabil. Pôjdeme na červených, ale. Takže nastavíme kompas na červených, áno, tam, tady. Presne tady. A keďže máme toho skauta, takže nám to pôjde lepšie. Áno, presne tak. Mám level 10, to môžeme ísť uenčentiť. Takže aspoň niečo budeme mať, aspoň píšeme si 1. Ak nie, tak nie. 10 levelov ma predsa nezabije. Na budúce by som mohol natáčať z môjho serveru, ktorý už mám trošku rozhraný, ale bude to zase z iného mena. Áno, z iného mena. Bude to už toto, ktoré mám toto.
tu. Aktivita 2. Dobre. Tento diel si myslím, že bude taký fail. Taký trošku failacký. Lebo to trošku failím. Lebo sa mi moc nechce akože natáčať. Viete čo je trošku záhada? Nechce sa mi natáčať, ale mám náladu natáčať. To je čo? Ste nepovedali čo? A nájdeme efektivita 2. Som nevidel, že také sa dá. Si už niekto cestičku staval. Po okraju mapy. Cestičku staval. Teraz ak by som spadol, tak by som to vlastne dolámil. Ideme radšej tento mapy. Dáme. Wszystko zbieram, przynajmniej tak, maliczki. Push. Ne, on má viděl. A sakra. Jo, druhé, teraz ideme na zelených. Možno sa vám zdalo, že som trošku nebravol, ale viete, musel som sa držať. Aby som ešte nepokашľal. Tak by to bolo zle. Zrobím si 4 kromky. Akurát nám to vyjde, tu si dáme 3. Tak, a ideme na zelených. Dobre, tam sú zelení, takže ideme na zelených. A znovu im trošku ubereme, áno, trošku im ubereme. A musíme aspoň trošku viac. Aby sme boli prví. A zhodím si zase k brnkou. Možno vy si myslíte, že by som si mal dať mohol by som si dať to. Mohol zahľadať, to je dobré. Ten mi ako odhodil. Počkaj.
kam ideš? Nejde na nich, nevadí. Ale ja tam idem. Že prečo nejdem s neviditeľnosťou? Po prvé nechce sa mi ťažiť zlato, po druhé neviem to. A po tretie nechce sa mi. Áno, tak práve. No dúfam, že ma to niekto nenajde zase. Tam ešte stále je. Nám uberajú, kto? Ty už táhaj odtáľ. Ešte si tam? Tam je ďalší. Už poď odtáľ. Čo tam stále robíš? To je napínavé. Tak toto je napínavé. Kde to nevidím? Možno budete vidieť taký oval. Ja sa dá, že ho tam trošku vidím. Tu nie, kde to bolo? Tu, no tu. Taký zasvetlený trošku. Mne sa vám to zdá, aj mne. Možno nie. A ideme na zelených. Ne, on ma videl. Som vedel, že ma videl. Ja som ho videl. Ne, počkaj. Ne. Hej. Hej, čakaj. To je môj krum. Daj mi krum. Díky. Díkes. No, to je lepšie. Tak ideme skúsiť ešte raz na nich. Fakt asi sa vám zdá, že vôbec nevravím, ale ako vravím, tak je to akože pre mňa akože taký trošku napínavé, lebo ja nesom ten typ hry, ktoré hrá iba zabíjačky, áno. Ale skôr ten druhý typ, ktorý hrá iba také pohodovky. A áno, už aj Minecraft je pre mňa akože ťažký, niekedy. Už nie akože ťažký ako tak, ale že ťažký akože je to napínavé. No niekedy sa trošku fakt aj bojím, ale trošku sa fakt aj niekedy naštvem. Ešte sa pozerám, koľko máme času. Máme ešte 6 minút, takže za 6 minút mi to bude ešte týkať. A možno sa vám zdá, že prečo idem takúto blbou taktikou, ale viete ako nechce sa mi to už znova sú moje veci získavať. Tam je. Teraz prechádzajú. Teraz pôjde ďalší. Tak, mohol by som ísť. Tak, schováme sa tu.
Poj. Já skočil jsem ještě. Ne, mohl jsem se vyjapnout. Tato taktika si myslím, že vás nebaví, takže jdeme na step. Ne, můj klub. Ne, můj klub, vrátě mi ho. To zase nemůžeme zapnout. No chce asi Strange dávat. Tak jdeme Strange. Dajte mi věci. Věci, já chci věci. Čekaj, budu točit. Co budeš točit, vajcami? Čím? Jsem tady to straně, jestli to furt. Je to i zabudové, nebo čo? Digran. Počkaj. To jdeme na koho chcete jít. Jdeme na koho chceme jít. Víte na koho chceme jít? Já chcem jít na koho nechcete jít. Tak víte čo? Tam jsou zelené. Ne, pomoc. Jdeme, možná se vám zdá, že toho skauta moc nevyužívám. Ale... já to nevím dobře s ním. Já jsem si radši koupil i minera. Tak doufám, že mají aspoň straň. Nemám straň. Tak a jdeme. Kilče, jdem tam pomoct. Jdem pomoct něčím Nexus. Pojďme. Ty žlutí dávají dobrý. Aha. Pojďme. To nedá. No tu ještě nemám ani krumpáč. Možná toto ještě vyhráme normálně. Že by, keby bylo, by. Nevím, či ani po něm umreli. Nebo ne. Jasně, tu vidím někoho. Někoho tu vidím. Díky. Osad, to je lepší. Díky, kamo. Co jsi tam děláš? Díky, kámo, díky. Kam jdeš? Bezradělně. Trošku se mi to laguje. No, jste si všimli.
Dobre, už nám prešla časomiera na 35 minút. Tak, to ideme na červených, áno, tak to sa mi to páči. Poďme, ideme. Strange, Kamali vlastne. Tahajte. Poďme preč. Shit. Ready to strain. Oh shit. Ready to strain. Damn, calm damn. Damn, sa ti povedem. Kam? Si ty okaz. Ostré raz umelomu hádať si. Oni už majú. Holy shit. Ja som čakal, že majú strength. Tak idem tu oslaviť. To bolo akože strain. Á, to sú lámky. Sú lámky. Lámia to. Ježiš. Možno sa vám ospravedlňujem, že som nevravel, alebo počas toho nemluvil. Ale tak. Ja chcem také veci, dajte mi veci. Ja chcem veci, plus veci.
Ale červeným strain nevyšiel. A ja by som vyšiel teraz strain, lebo oni budú malo mať veci. Hahaha, ale som to vyžral. Červený nosek straň. Poďme po nich. Skauta by som mohol využiť. Aj karamba, karamba. Červený uberajú. Ešte vyhráme. Ne, ich zabili. Jo. Kam? Nemôžem behať. Škoda. A my to dáme ešte. Ja už som sa chcel ísť odpojiť. Ešte som išiel s nimi na strange. To sídlo. Je to podľa. Zelený. Znovu čekaj, že? Uberajú. Aj ne. Ja nechcem umrieť na hlad. To je blbé. Jedlo, post. Ja chcem jedlo, dajte mi jedlo.
to nie. Jest. No poďme. Prečo nešli na nich? No, takto keď mám málo akože životov, takže viac umiem a veľmi sa teraz ospravedlňujem, že som nevrátil, ale vidíte sami, trošku sa bodnem a už mám menej života. Viete čo by bolo dobré? Ísť z druhej strany na nich. Ja nemám žiadny krumpač. Použijem tento zlatý. Tento, tak. A ty kokos. Joj bože, kebyže vidíte, ako ma mi srdce bije mi jak ohnstvo za vodou. Aj hlava mi strašne bije. Ale nech už sa toto skončí, táto vojna, už ma to nebaví. Takže čo? Poďme na stred. No si majná a poďme na stred. Poďme na stred. To môže byť aj celkom mierne. Tak, a ideme na stred. Chce iba s takýmto klupom. Ešte tady to nevadí, niečo, získame diamanty, ne. Na diamanty získame, ne, Cigon by povedal. Dobre, ešte čo by som vám tak povedal, ešte neviem. A ideme na stred, áno, to vám poviem. Ideme na stred a že tu nikoho není. A že tu majú nejaký tunel, áno, takto. Tu prejdeme tunelom a tu je chyták. Ešte som sa díval pod nohy. Tak, tu je nič. Nečítačky by to chcel. Pomôžu vlastne tak vidím. Tak tu nie som jediný. Čiže tu je viacej tých ľudí. Som to ešte železný tromky, som videl vtedy. Všetké, tak toto dla veci. 2. Som to chcel vybrať ten diamond. Ty, žebrák. No, som ja vykopal, čo? Moral frajer, neš? Neš, čo ješ? Moral frajer. No. Moral frajer, som vykopal.
O, diamant. Nie jeden. Oj, toto. Chvál, dobrý chalán. Dobrá žena. Zelených tu je nejak moc. Okay. Modrý, červený. Modrý a červený. Nikoho viacej tu není. Ešte není ten chyták. Modrý a červený. Modrý, červený a zelený. Dva zelený. A ich keď zabijeme, už nebudú mať žiadne veci, a už nebudeme mať, a už budeme bavní. A jedno tak prečo už ich 7 nezabijú. Počkaj, nám stačí iba do hodiny a pol, ak udržíme toto skore, tak by sme mohli vyhrať. Mali by sme vyhrať. No jo, mali by sme vyhrať. Ja by som mi dal možno nejakú neviditeľnosťou. Keďže ja ju nemám, lebo to neviem vytvárať. Že? Neviem to tvoriť. No jasné. Ja to neviem. Čo by som ja vedel, že? Čo by som ja vedel? To je dosť vec. Celkom. Poďme. Dobre, takže ja by som toto asi strihol. A uvidíme sa zase až keď prehráme, čo bude asi za chvíľku. Idú straniť bacha. Baca. Asi aj baca možno. Neviem, asi aj bacneme. Či nebacneme? Čak uvidíme. Ale dobre ich tam vykillili. Dobre ich killia. Oni typujú 20. Ne, oni nás killia. Ne. Prehráme. Ne. Takže uvidíme sa o ďalšieho dielu. Čaute.